Na internátnej škole Loyola študujú deti z celého okolia Manvy. Väčšina z nich pochádza z chudobných rodín najnižšej kasty, tzv. Nedotknuteľných. Preto sú nazývaní nedotknuteľní, že dokonca ani dotyk nebol možný príslušníka vyššej kasty, alebo teda takýto úzky kontakt s príslušníkom nižšej kasty. A hoci je kastový systém v Indii oficiálne zrušený, vidiek funguje stále podľa starých pravidiel. Ešte donedávna sme tu mali veľké bariéry medzi ľuďmi vyššej a nižšej kasty, ale teraz, ako funguje táto škola, mnohé sa zmenilo. Deti študujú spolu a postupne sa tak postavenie nás nedotknuteľných mení k lepšiemu. Deti v regióne Manvy vnímajú kastový systém úplne inak a vedia, že len vzdelanie im dáva šancu na lepší život. To bolo vidieť aj počas týždňa, kedy deti absolvovali koncoročné testy. Dnes vás čakajú skúšky a preto sa musíte sústrediť na to, čo je dôležité a odpovede si dobre premyslíte. Vyučovacím jazykom školy Loyola je angličtina. Práve tento jazyk totiž to dáva deťom v budúcnosti najväčšie šance na zisk práce. Indické rodiny majú v priemere 6 a viac detí. Do školy sa tak zvyčajne dostanú len 2 z každej rodiny. Okrem mňa chodia do školy už len 2 moji bratia. Je to veľmi ťažké, lebo na školu treba peniaze. Systém štátneho vzdelávania v Indii zatiaľ veľmi nefunguje. Úroveň škôl je nízka a situáciu sa snažia zlepšiť súkromné školy. V nich sa ale za vzdelanie platí. Naša škola nie je bezplatná, ale ľudia platia len toľko, koľko im rodinný rozpočet dovoľuje. Niekto platí mesačne 2 eurá, iný zase 5. Na škole Loyola navyše študujú aj deti rodičov, ktorí na školu nemajú žiadne peniaze. Až 390 detí má sponzorov zo Slovenska. Ak by sa toto nepodarilo, väčšina z tých detí by sa do školy nikdy nedostala. Ivan Janko, RTVS, Manvy.